ťa nevidel. Svet je zlý, za to som ťa nenávidel. Po rokoch som zistil, že si není tomu na vine. Ľudia, pred tebou tu holi stojíme. Nechá si to na nás, čo sa my stvoríme. Či ťa budem uctievať, alebo sa pokoríme. Či budem žiť bez teba, alebo sa pokloníme. Či je to len cesta, o ktorej teraz hovoríme. Trvalo ti 7 dní, aby si stvoril svet. Ako sa to dá, na to nepoznám odpoveď. Zem, slnko, oheň, vietor, dokonalé dielo, život, priestor. Všetko má svoj význam, všetko má svoje miesto. Ako si to dokázal, si král, vieš to. Veľakrát sa pýtam, či to není iba